Choďte s tými koňmi do vody, ktoré nemajú problém. Skús ju tam ukludniť, nech tam stojí. Adela, naspäť. Nepúšťajú odtiaľ preč. Adela, naspäť, nepúšťajú odtiaľ preč. Čo keď začala hrábať? Tak začni kráčať. Ona zahrábe a ty ju pustíš odtiaľ preč. To je prvý krok k tomu, aby tam nebola v tej vode.